Dobrý deň, vítame vás u prvého dielu ukazovania petard. Takže prvé tu máme takéto megatresky. Je tam 10 kusov v balení. Megatresk. Nie je to drahé, stojí to 2,50. Je aj väčšie balenie 50. Takže tu je návod na používanie. Takže jedného teraz pozrieme, ako vyzerá. Takto vyzerajú megatresk. Proste vyzerá to ako obyčajná mega, len je to silnejšie. Predáva z toho do 18 rokov, je to kategória 2, takže je to so zapalnicou, ako vidíte, takže treba, aby vám to kupovali dospelí, lebo toto je so zapalnicou, no proste je to do 18 rokov. Prejdeme k ďalšiemu. Tu máme mini pirátov, takže mini piráti, takýto. Je tam 20 kusov balení, stoja 30 centov v obchode pyrotechnickom, takže tu je návod. 20 kusov je tu napísané na obale, 20 kusov. To normálny klasický mini piráti, ukážeme tam nejakého. Takže takto vyzerá ten mini pirát. Je to normálny klasický pirát, ktorý je proste normálne obyčajný. No proste mini pirát. Takže je to tiež predajné od 18 rokov, takže má to zápalnicu, takže tak. Prejdeme k ďalšej petarde. Je to 5-krát to buchne, je to 5-ranová petarda, takže je to napríklad 5-krát násobný hrom, takže je to asi takéto. Je to od firmy Privatex Pyro Zero, takže je to od 18 rokov takisto. Takto vyzerá zozadu. Takto. Dobre, ukážeme aj, ako vyzerajú. Sú to také dlhé petardy. Vyzerajú ako piráti, len sú oveľa dlhší. Takže asi takto. Ja na nich aj návod, ako sa používajú. Už som ich testoval, poviem pravdu, že sú veľmi dobré. Takže asi tak. Tu máme petardu Big. Tak toto vyzerá. Takže asi takto vyzerá. Je to predajné od 18 rokov. Je to Cat 2, takže takéto. Ukážeme, jak vyzerá. Je to taká ako keby väčšia mega. Takto je. Je to tiež veľmi dobrá. Ešte som ju netestoval, ale kamarát ju testoval, povedal mi, že je veľmi dobrá, takže si kúpil. Stojí €80 pyrotechnického obchode. Tu máme úplne klasických pirátov, ani Pico, ani mini pirátov, sú to úplne klasickí piráti. Ukážeme, je to tiež predajné od 18 rokov. Je to kategória 2. To sú úplne obyčajní piráti. Sú s knotom. Takže potom tu máme veľké. Sú to rakety, ohnivé gracie, dajú sa kúpiť v Lidli. To tiež predajné od 18 rokov, je to od firmy Pyroco. Je tu zelená, červená, biela. Ukážeme si aj, ako vyzerajú. Takto vyzerá to. Takto. Je to so zapalnicou, takže na tom je taká palička, takže toho zapichnete do zeme a máte. Stojí to 4,99 v Lidli, takže je to celkom dobré. Takže s týmto dielom končíme. Môžeme sa pomaly aj rozlúčiť, takže čaute a uvidíme sa u druhého dielu.